Ešte predtým, než toto video začne, vám musím ukázať, ako počas natáčania jednej novinky sa mi stala krásna veľká smrť. No a teraz sa už vrhníme na video. Takže čo zrobíte What? Ozikidos pri tomto novom videu a v tomto videu si ukážeme jednu dosť vec, ktorú, dajme tomu, poviem to pekne, nepochopím, hej, akože prvá vec, ktorú by som vám chcel ukázať je, že ako tu iste pôjdeme do shopu a kto tu je, než naša krásna dobre, je tu proste táto tu, áno, Maria. Budeme ju volať Maria, áno, Maria je veľmi pekná, ale prvá vec, ktorú by som si chcel rozobrať, akože fakt chudáci OG mali tento skin krásny, nádherný, joj, Renegadeka a teraz si ju môžete v pohode kúpiť, keď splníte, keď dosiahnete 1,5 milióna XP a samozrejme počíta sa to až od teraz, odkedy ju tu teraz pridali, no. A čo by som chcel povedať tým. Ale počkajte, všetci OGs, ktorí ju máte, hej, počkajte. Vám dajú všetkým svoj vlastný štýl, asi sa mi zdá, že vianočný bude alebo nejaký. Čiže nemáte sa čoho báť, OGs, máte tu proste krásne túto Renegadeku, len budete mať proste v inom style, no. Čiže, a ináč, keď neviete čím to myslím OGs, tak to sú proste OG hráči, ktorí ju majú, hej. Logicky. No, ale bohužiaľ, keď máte iba túto pikexu, tak na túto pikexu nedostanete žiadny iný štýl, čiže je mi vás ľúto. Fakt, iba keď máte iba túto. Fakt mi je vás ľúto. No, ale my sa obraciame aj ďalej a čo tu nemôže byť iné než Skibidi Toilet. Cyklexonu sa to dostalo fakt všade, už sú plíšiaci z toho a už je to dokonca aj vo Fortnite. Nechápem Epic Games, na čo to urobil. Ale máme tu Skibidi Toilet, krásne. Kameramena, alebo ináč ako ho tu nazývajú, Plangerman. Ja som z toho mimo. No, ináč nám pridali aj Starfire, ktorá akože už bola celkom OG skin, začínala byť, lebo chýbala, sa mi zdá, že cca koľko, 600-800 dní. Čiže tak. Kto ste ju chceli, môžete ju mať späť aj s týmto krásnym emotom, aj so všetkým možným. No a samozrejme pridali nám tu aj Messiho, ktorý má takýto štýl, keď sa premení akože na taký emote svoj. Premení sa na kráľa, akože král futbalu. A za mňa celkom pekné. Určite fanúšici Messiho sa musia z toho tešiť. A potom tu už máme iba také prkotinky. No ale teraz vám chcem všetkým povedať dopredu, že teraz, keď náhodou nebudete môcť hrať cez sviatky, ja by som si určite prišiel aspoň raz si prísť pro toto tu krásne darčekové veci. Budeme tu mať všelijaké darčeky. No, čiže tak, no. To sú také novinky vo Fortnite. Mini lifehack. Keď si zoberiete tieto tu kocky, ktoré mám teraz momentálne na sebe a dáte si jeden špecifický emote zo sezóny, kde bol ešte ten taký Wolverine banán. Pozrite, budete to mať ako korčule. Tu pridali do Fortniteu takú japonskú verziu Ninja Batmana a Harley Quinn. A Harley Quinn vyzerá dosť, dajme tomu, poviem to pekne, nie je pekná. A ten Batman je celkom pekný, lebo je to taká ninja verzia, čiže za mňa dosť cool. Zatiaľ napíš do komentárov to, o čom si nevedel. Daj like a odber. To je tak všetko z týchto noviniek, čo som vám chcel povedať. A videá budú vychádzať teraz menej, lebo sú sviatky, hej? Áno, čiže prepáčte mi, ale bude toho menej fakt. Čiže ja sa s vami lúčim a čus, zdraví ťa Ozikidus. A veselé sviatky všetkým vám, čo ste to dopozerali až sem.